Ahojte, povedzme si o tom, ako zapísať funkcie v Exceli. Na pár príkladoch si ukážeme, ako rôzne môžeme zapísať funkcie v Exceli. Funkciu môžeme zapísať priamo do bunky, prípadne použiť tlačidlo funkcie. Najprv funkciu sum zapíšeme priamo a vyberieme rozsah a potvrdíme. Pri druhom zápise použijeme tlačidlo funkcie. Ak sa funkcia nenachádza medzi poslednými použitými, použijeme výber všetkých kategórií. Klikneme do zoznamu myšou a začneme písať názov funkcie, v tomto prípade sum. Potom v zápise funkcie pokračujeme rovnako, čiže vyberieme rozsah súčtu. Rovnaký postup zopakujeme aj pri ostatných funkciách. Ak funkciu píšeme priamo, musíme dodržiavať povinné prvky zápisu. Napríklad musíme napísať zátvorky pre ohraničenie funkcie, textový údaj musí byť v úvodzovkách a podobne. Pri použití tlačidla funkcie tieto pravidlá nemusíme dodržiavať. Excel ich za nás doplní. Pri zápise funkcie if pomocou tlačidla funkcií môžeme vidieť, že po zapísaní podmienky vieme, ktorý z výsledkov bude zobrazený. Výhodou použitia tlačidla funkcie je možnosť vidieť výsledok funkcie už počas jej písania. Ďakujem a majte sa.